Vítajte v mojej kuchyni. Chceli ste odo mňa recept, ktorý by bol skutočne jednoduchý? Nech sa páči. Pripraviť tieto cestoviny zvládne aj malé dieťa, ale sú fantastické. Budeme potrebovať bazálku, oregano, paradajky, cesnak, grécky syr, v tomto prípade feta, čierne korenie, soľ a plech. O, aby som nezabudla, samozrejme, cestoviny. Ja som si pre dnešok zvolila hrachové cestoviny, ale vy si vyberte akékoľvek. Na plech vysypeme paradajky, pridáme olivový olej, ani nemusíme šetriť, čierne korenie, oregano, čerstvú bazálku. Cesnak, ja som dala 5 alebo 6 strúčikov. A pridáme nejaký slaný syr. Ja som dala fetu. Nalámeme na menšie kúsky, pridáme ešte špenát, ak chceme, poriadne premiešame a dáme piecť do rúry na 200 stupňov, približne na 40 minút. Kým sa zelenina so syrom upečie, ja si môžem upratať. A keďže doma triedime, tak plastový obal od syra hádžem do plastu. Uvarím si cestoviny, ja som si pre dnešok vybrala hrachové. Hodím ich do vody, vodu osolím a mám 10 minút čas. Ak chcete, milé deti, robiť tento recept aj vy, tak pozor, o chvíľku budete pracovať s vriacou vodou, pripravte si na cestoviny sitko. Opatrne zoberieme hrniec s vriacou vodou, keď sú cestoviny uvarené, asi po 10 minútach. Scedíme, prepláchneme studenou vodou a máme hotovo. Upečenú zeleninku so syrom vyberieme. Vyzerá krásne však. Zoberieme vidličku a poriadne popretláčame, tak aby sme z toho spravili kašu. Kvôli vôni aj farbe ešte pridáme čerstvú bazálku a môžeme pridávať cestoviny. Pekne spolu premiešame a podávame. Ak sa vám môj recept páčil, budem veľmi rada, ak dáte follow na môj YouTube-ový kanál. A ak tento recept aj vyskúšate, napíšte mi do komentáru, či vám chutilo. A nezabudnite pred podávaním ešte posypať parmezánom. Dobrú chuť!